Príjemný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som vás privítal na prvom diskusnom večeri Ústavu pamäti národa v roku 2016. Témou dnešného večera bude jedna z kapitol zložitých slovensko-maďarských vzťahov, konkrétne posledné mesiace maďarskej okupácie južného Slovenska a začlenovanie tohto územia do obnovenej Československej republiky. O tejto téme s nami dnes prišli diskutovať naši milí hostia, pán doktor Anton Hruboň z Univerzity Mateja Bela Banskej Bystrici a pán magister Jan Mitáč z Ústavu pamäti národa. Moja prvá otázka bude smerovaná na pána doktora Hruboňa. O okupácii južného Slovenska roku 1938 a živote za Hortiovskej diktatúry vzniklo už nepreverné množstvo literatúry, boli o tom natočené filmy, ale málo sa vie o tom, že najbrutálnejšie obdobie maďarskej okupácie prebiehalo práve na konci druhej svetovej vojny, keď sa k Maďarsku dostal k moci nacistický režim Salašiovcov alebo Šípových krížov. Pán doktor, mohli by ste nám niečo porozprávať o týchto posledných mesiacoch vojnových na južnom Slovensku, o tom, aké pokusy robila maďarská strana Československa, aby toto územie zostalo, respektíve bolo navrátené do Československej republiky. Čiže o jednak vývoji na južnom Slovensku a jednak o bojoch na diplomatickom poli, ktoré prebiehali pred skončením vojny. Ďakujem za slovo, aj za pozvanie. Keď chceme hovoriť o poslednom období vojny v kontexte maďarských dejín, ktoré rámcované rokmi 1944 až 1945, tak najskôr musíme si objasniť základné kontúry, tú základnú líniu politickej strany, ktorá sa v Maďarsku dostala v tomto období k moci a ktorá ten režim formovala. Územia Slovenska, ktoré boli v novembri 1938 odstúpené Maďarsku, boli postupne plne integrované do Maďarského kráľovstva a v podstate prešli si takými troma základnými vývojovými etapami podľa spoločensko-politického vývoja na danom území. To prvé obdobie je rámcované novembrom 1938, čiže viedenskou arbitrážou a potom začiatkom roku 1939, kedy sa situácia na týchto územiach, dá sa povedať, plne stabilizovala po tom, čo prešla moc správa vlastne z armády na civilnú správu. Ďalšie obdobie, obdobie, ktoré by sme mohli pracovne nazvať ako obdobie stabilizovaného režimu, zhruba teda od začiatku roku 1939 až do marca 1944. A to záverečné obdobie, ktorým si aj slovenské územia, teda v tom čase, ktoré boli súčasťou Maďarska, ktoré si prešli, tak to je obdobie od marca 1944 až do konca vojny. Je to najdynamickejšie obdobie maďarských dejín v období druhej svetovej vojny. Z toho dôvodu, že si prešlo výraznou dynamikou. V marci, ako vieme, nebudem to bližšie rozpitvávať, bolo Maďarsko vojensky okupované Nemeckom. Potom, ako sa maďarská vládna garnitúra neprestala snažiť hľadať kontakty na západných spojencov, bol regent Mikuláš Horthy zosadený a bol nahradený najradikálnejšou zložkou tedajšej maďarskej politickej scény, ktorú stelesňovala práve strana Šípových krížov na čele s Ferencom Salašim. Čo to vlastne za režim bol, ktorý pôsobil okrem iného aj na územiach dnešného Slovenska? Strana Šípových krížov vznikla v roku 1939 fúziou viacerých nacionalistických, nacistických a fašistických organizácií. Ona mala už svoju predchodkynu stranu národnej vôle, ktorá sa formovala v priebehu 30. rokov pod vedením už spomínaného Ferenca Salašiho. Kto to vlastne Ferenc Salaši bol? Je zaujímavé, že na čele maďarského štátu, hoci krátke obdobie, bol človek, ktorý bol rodákom z Košíc, čiže z dnešného slovenského územia. Strana Šípových krížov vyznávala
ideológiu, ktorú práve Salaši predostrel vo svojich brožúrach, taká asi najznámejšia UŠCL, čiže v preklade cesta a cieľ. Bola to skutočne veľmi špecifická znúžka ideológie, ktorá kombinovala isté prvky ultranacionalistickej ideológie kresťanstva, ba dokonca aj marxizmu. Maďarov prehlasovala za vedúcu silu v celom dunajskom priestore. To bol koniec koncov aj Salašiho hlavný štátoprávny cieľ, ktorý sa mu len nepodarilo uskutočniť, vytvoriť tzv. Karpaduna Nagyháza, čo v preklade znamená Karpatsko-Dunajskú veľkú vlásť alebo veľkú odčinu, ktorá mala výrazne presahovať územie historického Uhorska spred roku 1918 a Slovensko malo byť jeho súčasťou ako samostatná administratívna jednotka. Okrem toho, ideológia strany šípových krížov bola samozrejme zameraná výrazne protižidovsky, podobne ako ideológie mnohých podobných zoskupení. Čo však treba povedať, Ferenc Salaši sa v medzivojnovom období nehlásil za antisemitu, ale za tzv. Asemitu. Znamenalo to toľko, že Salaši v medzivojnovom období nepovažoval za potrebné vyriešiť židovskú otázku takým drastickým spôsobom, ako sa to napokon v úvodzovkách vyriešilo, ale riešenie tohto problému videl v deportácii všetkých židov z územia Maďarska a vlastne etnickú homogenizáciu celého maďarského štátu. Okrem toho tá ideológia, ktorá vlastne bola uplatňovaná v praxi aj na území južných území dnešného Slovenska, bola postavená na základoch tzv. Turanizmu. To bol taký špecifický aspekt, ktorý prehlasoval, že Maďari majú vlastne výsadné právo Karpatské kotline na základe svojich historických bojových tradícií. Bolo tam veľa odvolávok na húnsku tradíciu, spriaznenosť teda s turkickými národmi a podobne. Salaši dokonca zachádzal tak ďaleko, že za historického predka Maďarov považovala Ježiša Krista a pôvod Maďarov odvodzoval od starovekých Egypťanov a Sumerov a podobné veci, ktoré dneska môžeme označiť za absolútne nezmysly. Čo sa týka postavenia strany šípových krížov do času, kedy sa dostali k moci, v období 30. a prvej polovice 40. rokov patrili k pomerne silnej sile maďarského politického spektra. V posledných voľbách v roku 1939 Maďarsku dostali 15% hlasov, boli tretou najsilnejšou stranou. V podstate vládnúcu stranu národného, teda stranu maďarského života nemohli ohroziť a vo voľbách dosahovala 50 až 51%. Dá sa povedať teda, že myšlienky Ferenca Salašiho časť maďarskej spoločnosti oslovili. Treba povedať, že táto strana bola Hortiovským režimom pomerne zaznávaná, pretože predstavovala radikálnu národno-socialistickú opozíciu voči Hortiho režimu. Hoci treba povedať, že spočiatku sa Giliašovci, ako sa členovia strany prezývali, k národnému socializmu nehlásili. To prišlo až potom časom. Strana bola istý čas zakázaná, Salaši bol dokonca aj väznený, no jeho chvíľa prišla potom na jeseň 1944, ako som už naznačil. Bolo to dôsledku toho, že vládna garnitúra na čele Miklošom Hortým sa už dlhodobo snažila hlavne prostredníctvom ministra zahraničných vecí Mikloša Kálaja hľadať isté kontakty na spojencov. Samozrejme, Horty ako armádny dôstojník ešte bývalej rakúsko-uhorskej armády si veľmi dobre uvedomoval, kam Maďarsko a vlastne celý pakt OSI, celá koalícia Hitlerom smerovala a snažil sa z tohto zväzku vymaniť. Nemecká spravodajská služba však samozrejme všetky tieto aktivity monitorovala a dospelo to až do toho štádia, že Mikloš Horty bol v októbri 1944
zvrhnutý z postu regenta a do čela štátu bol dosadený práve Ferenc Szálasi. Je to veľmi zaujímavé, hlavne z toho hľadiska, že nacistická politika v predošlých obdobiach takéto ultraradikálne národno-socialistické prúdy nepodporovala. To vidíme aj na príklade Slovenska, kedy sa radikálne krídlo HSLS, vlastne teda na čele s Hlinkovou gardou, k moci nedostalo, napriek tomu, že také pokusy tu bolo. Podobne to bolo aj v Rumunsku na prelome rokov 1940-41, keď vtedajší vodca, kondukátor Rumunska Ion Antonescu vládol spoločne so Železnou gardou a keď tá proti nemu usporiadala v januári 1941 prevrat, tak Hitler podporil radšej tie konzervatívnejšie sily, ktoré mu dokázali garantovať pokoj a poriadok v štáte. No samozrejme, Szálasi sa dostal k moci už v úplne inom období vojny. Ten režim, ktorý zaviedol na území Maďarska, sa nedá nazvať inak ako národno-socialistickou diktatúrou. Slovenská maďarská historiografia má možno veľa sporných miest, ale asi v hodnotení tohto obdobia sa zhodne. Nie sú tam nejaké veľké diferencie. Ako som teda spomenul, post regenta zostal neobsadený, hoci Maďarsko zostal formálne ďalej kráľovstvom. Ferenc Szálasi používal titul Nemzetvezet, čiže vodca národa. Mal fakticky, dá sa povedať, že neobmedzenú moc. Keď si zoberieme to územie južného Slovenska, ktoré bolo odstúpené po viedenskej arbitráži Maďarsku, treba tak diverzifikovať na tých najvýchodnejších územiach okolie Košíc. Ten režim fakticky existoval iba niekoľko týždňov, alebo už začiatkom 45. roku boli tieto územia oslobodené. Najdlhšie vydržal v oblasti juhozápadného Slovenska, či dnešný Žitný ostrov a okolie Bratislavy až do konca marca 1945. Čím bol ten režim charakteristický? Bola to predovšetkým brutálna menšinová politika, keďže slovenská a česká otázka bola do značnej miery, aspoň v oblasti toho juhozápadného Slovenska, určite vyriešená už v období 1938-1939, tak to úsilie Szálasiho režimu smerovalo hlavne k riešeniu židovskej a rómskej otázky. Vieme teda už, že značná časť maďarských židov bola už v predošlom období vyvezená, deportovaná do koncentračných táborov, konkrétne najväčšia čiastka do koncentračného tábora Auschwitz. Deportácie boli v augustu 1944 pozastavené. V období Szálasiho vlády už Auschwitz deportácie neprijímal. Z toho dôvodu boli Židia z Maďarska využívaní hlavne ako pracovná sila. Boli vyvážení jednak na územie dnešného Nemecka, takisto pracovali aj na zákopových prácach v oblasti Maďarska. V tejto súvislosti taký jeden dosť cynický Szálasiho postreh, keď sa ho Nemci spýtali, čo bude s deportáciami, či sa plánujú obnoviť a tak. Szálasi na túto požiadavku odpovedal, že on by deportácie síce rád obnovil, ale nech mu Nemci dajú odpoveď na otázku, čím si vynahradí tie tisíce a tisíce hodín, ktorému vlastne židovské obyvateľstvo zadarmo pracuje na zákopoch každý jeden deň. Takže to je veľmi príznačný postoj. Čo sa týka riešenia židovskej otázky na územiach, ktoré sa samozrejme opäť dotkli aj inkriminovaných oblastí dnešného južného Slovenska, tak obdobie vlády strany šípových krížov prinieslo teror priamo do ulic. Židovské obyvateľstvo bolo vyslovene vraždené na uliciach mesta. Napríklad môžem spomenúť mesto Komárno, ktorému som sa tak trošku výskumne venoval. V Komárne, v pevnostiach, ktoré vlastne v katastre mesta sa nachádzajú, bolo koncentrované veľké množstvo židovského aj romského obyvateľstva. Približne 600 židov v období Szálasiho diktatúry boli jednoducho zavraždení takým spôsobom, že boli odvlečení na pobrežie alebo do Komárenského prístavu a do vysekaných dier v ľade boli zastrelení a boli tam uvrhnutí. Podobne ďalší taký cynický prípad uvediem z januára 1945, kedy už Szálasiovci sa ani nejako
za to vraženie hanbili. Skrátka, sa to ani nejako nesnažili prekrývať. Židovské obyvateľstvo strieľali na moste z Komárna do dnešného Komáromu. A keď sa ich, keď dôstojníci nemeckej armády sa opýtali, že teda, či by nemohli radšej strieľať inde, lebo že brzdia v chode vojenskej techniky, ktorá prechádzala vlastne týmto územím. Takže to asi o veľa veciach vypovedá. Podobne ako židovské obyvateľstvo si svoje prežili aj Rómovia, aj keď samozrejme v omnoho menšom meradle. Treba ešte spomenúť, že v Maďarsku platili podobne ako aj v iných štátoch pronacistickej vtedajšej Európy prísne židovské zákony. Riešili sa v troch fázach. Prvé boli prijaté ešte v roku 38-39 a potom ten najostrejší, ktorý bol obdobou norimberských zákonov v roku 1941. Krátko na to mimochodom židovský kódex prijalo aj Slovensko. Vlastne tieto všetky zákony na území vtedajšieho Maďarska platili za Salašiho éry. Dokonca boli ešte vyhrotené viacerými novými protižidovskými nariadeniami, čo je absolútne bizarné. Tak vo februári 1945, keď už Salaši sa nenachádzal v Budapešti, ale v blízkosti nemeckých hraníc, tak vydala teda jeho vládna garnitúra dekret o tom, že za Židov sa budú považovať ponovom aj osoby, ktoré sa odmietnú rozviesť s osobami židovského pôvodu a bude sa na nich vlastne sťahovať celý ten súbor legislatívnych noriem. Hej. Takže to už dá sa povedať, že absolútna bizarnosť. To je tá základná línia, ktorá sa týka národnostnej politiky. Spomenul by som ešte asi, skôr než dostane slovo môj ďalší kolega, nejaké veci, ktoré sa týkajú vlastne fungovania toho režimu. Salaši reálne začal vládnuť od novembra 1944 vo funkcii. V tom čase treba povedať, že už nemal pod kontrolou územie celého Maďarska. V Debrecíne sídlila fakticky protivláda. A reálne Ferenc Salaši ovládal iba územie, ktoré by sme dneska mohli vymedziť Budapešťou a severozápadným Maďarskom. Územie sa samozrejme čoraz viac a viac tenčovalo, schylovalo sa k veľkej bitke o Budapešť, pre ktorú Ferenc Salaši ušiel, čiže on naozaj v tom hlavnom meste pobudol fakticky mesiac a pol. A potom ten režim fungoval, dá sa povedať, takým samospádom. Ako som hovoril, najdlhšie vydržal v oblasti dnešného Komárna, Nových zámkov, Dunajskej stredy a okolia až do marca 1945, kde aj teda civilné obyvateľstvo muselo najdlhšie znášať útrapy vojny. Tá propaganda strany šipových krížov vyzývala obyvateľstvo vydržať. Prijalo sa ako nový pozdrav heslo Kitarštáš Elen Salaši, čo znamená vydržať, nech žije Salaši. Z verejných budov boli odstraňované podobizne Mikloša Hortyho, čiže ako keby aj tak symbolicky sa malo zúčtovať s tou starou érou, s tou v očiach Salaši skompromitovanou vládou a nastoliť nový poriadok národno-socialistického typu. No, ako vieme, samozrejme už sa schylovalo k absolútnemu koncu vojny. Dlho tam ten poriadok nevydržal. Na samom sklonku celá vláda strany šípových krížov unikla na územie dnešného Nemecka. Myslím, že všetci boli pochytaní a neviem teraz presne, ale myslím, že všetci dostali trest smrti okrem dvoch. Ferenc Salaši bol popravený v marci 1946 v Budapešti po veľmi krátkom súdnom procese. Bol aj popravený pomerne potupným spôsobom, takzvaným obesením nakrátko. Teda inými slovami, naši Benítez sa pomerne dosť dlho dusil. No a
týmto by som asi tento môj vstup uzavrel a ďalšie záležitosti, ktoré sa týkajú tohto bloku, možno potom by som zodpovedal diskusii, ak budem vedieť. Ďakujem. Ďakujem pánovi doktorovi Hruboňovi a odovzdávam slovo pánovi magistrovi Mitáčovi, ktorý nám porozpráva o začleňovaní Južného Slovenska do vnútornej Československej republiky a o problémoch, na ktoré tu Československá štátna moc narážala. Prosím. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. Ja by som ešte dodal ku kolegovi Hruboňovi, ktorý hovoril o tom salašiovskom režime, na Južnom Slovensku, respektíve na tom juhozápade Slovenska, kde vydržal naozaj až do konca marca 1945. Kolega spomínal teda najmä perzekúcie židovského a rómskeho obyvateľstva. Z môjho výskumu viem aj nielen archívneho, ale aj oral histórii, keď sme robili väčšinou v slovenských obciach. Môžem spomenúť obec Vinodol, obec Černík, okres Nové Zánky, okres Vráble. Napríklad v tejto obci Černík 6. až 7. februára 1945 prišla skupina maďarských vojakov, doposiaľ neidentifikovaných, kde zhromaždili 5 mužov z tejto obce a zastrelili ich a nechali ich niekoľko dní v tejto obci. A vlastne mala to byť výstraha, alebo akási výstraha obyvateľstvu, že čo sa stane so zradcami. Musím ešte dodať, že boli to poväčšinou, teda ako som už povedal, slovenské obce, išlo o ľudí, najmä zbehov z maďarskej armády, ktorí už samozrejme ku koncu vojny nechceli slúžiť a tí, ktorí neušli na Slovensko, tak sa skrývali niekde doma. Práve na toto fungovali tieto prečesávacie akcie maďarskej armády alebo tých jednotiek bezpečnostných, ktorí sa potom takýmto nemilosrdným spôsobom vyrovnávali s týmito ľuďmi. Takže ich bez akéhokoľvek súdu proste zastrelili. Čo sa týka teda začleňovania tohto územia do Československa, ja by som hovoril, okrem teda tých takých širších súvislostí, aj konkrétne veci z môjho výskumu, ktorý som robil najmä v archíve v Nových Zánkoch. Toto územie som si vybral pre výskum aj na základe toho, že je veľmi zaujímavé, čo sa týka zloženia obyvateľstva. Na jednej strane sú tam čisto slovenské obce, keď spomeniem Komiatice, Šurany, Palárikovo, a na druhej strane sú tam čisto maďarské obce, ako sú to napríklad Tvrdošovce alebo Kýr, Andovce, takže a sú to obyvateľia, ktorí žijú skutočne vedľa seba. Hej. Na jednej strane máte slovenskú obec a na jednej strane máte čisto maďarskú. Takže aj z tohto dôvodu som sa rozhodol pre výskum tejto problematiky práve na tomto území alebo v tomto okrese, ak by sme to takto ohraničili. Čo sa týka o reorganizáciu alebo čo sa týka reorganizácie štátnej správy, tak tá potom po druhej svetovej vojne vznikala, išlo o prísne centralizačný systém, ktorý zvýrazňovala prísna podriadenosť vo všetkých oblastiach tým nadriadeným orgánom. Do novokonštituovaných národných výborov, tu treba podotknúť, že maďarské obyvateľstvo nemalo prístup, aj keď v niektorých obciach som sa stretol s tým, že za určitej intervencii alebo pomoci dôstojníkov Červenej armády sa zriadovali aj národné výbory na Južnom Slovensku, kde práve obyvatelia maďarskej národnosti fungovali. Čo však samozrejme nebolo v súlade so zákonmi Československej republiky. Už 7. apríla 1945 tu máme nariadenie Slovenskej národnej rady, ktoré hovorí o tom, že obce alebo mesta s väčšinou či už nemeckého alebo maďarského obyvateľstva, v týchto obciach musela byť zriadená tzv. Správna komisia a bol vymenovaný správny komisár, ktorý potom riadil túto obec. Tak to bolo napríklad aj v Nových Zánkoch. To je tiež veľmi zaujímavé, že počas 3 mesiacov sa tam vymenili, dá sa povedať, ako keby také tie 3 regionálne zastupiteľstva. Samotné mesto bolo oslobodené v noci z 28. na 29. marca. Už 1. apríla teda sa stretli zástupcovia
komunistov, sociálnych demokratov, agrárnikov, národných socialistov, ktorí teda utvorili Národný výbor. Tento však nemal dlhé trvanie, len niekoľko dní, keďže tieto strany, okrem teda komunistické strany, neboli súčasťou Národného frontu, tak nemohli ďalej fungovať. Ustanovil sa nový Národný výbor, ktorý bol paritne zastúpený z príslušníkov teraz už komunistickej strany a demokratickej strany. Tento výbor, miestny Národný výbor, fungoval tiež opäť len veľmi krátko, pretože tu prišlo to nariadenie Slovenskej národnej rady z toho 7. apríla, kedy obce, medzi nimi teda aj mesto Nové Zámky, malo väčšinu maďarského obyvateľstva, musela byť potom ustanovená správna komisia a bol vymenovaný správny komisár. Tak to bolo podobné aj na tej okresnej úrovni, kedy bol vymenovaný okresný komisár, a v tých jednotlivých obciach už to záležalo od toho, ak to bola slovenská obec, bol tam zriadený miestny národný výbor, a ak to bola maďarská obec, tak tam bol teda zriadený, alebo bol tam dosadený tento správny komisár. Čo sa týka vývoja v rokoch 1938 až 1945 na Južnom Slovensku, teda počas maďarskej správy tohto územia, dá sa povedať, že tento režim zanechával mnoho krivd na tomto, najmä na nemaďarskom obyvateľstve. Teraz nehovoríme len o Slovákoch a Čechoch, ale hovoríme naozaj o Židoch a o Rómoch. Takýmto spôsobom sa potom československá štátna moc stavia k Maďarom ako k menšine, ktorá nejakým spôsobom sa previnila voči republike. A celá politika vlastne potom aj smeruje nejakými reštrikčnými opatreniami, o ktorých budem samozrejme ďalej hovoriť. Takže preferovaným spôsobom riešenia menšinovej otázky bolo vysídlenie obyvateľstva. Vo vzťahu k Maďarsku sa teda uvažovalo aj o výmene početnej slovenskej menšiny v Maďarsku za čas maďarskej menšiny na Slovensku, čo sa potom aj neskôr realizovalo na základe tej medzištátnej dohody. Keďže Maďarsko bolo porazeným štátom, od tejto skutočnosti sa teda odvíjal vzťah nielen k samotnému Maďarsku, ale aj k maďarskej menšine na Slovensku. Dňa 20. januára 1945 bola v Moskve podpísaná dohoda o prímeri medzi spojeneckými krajinami a Maďarskom. Predsedom tzv. Spojeneckej kontrolnej komisie, ktorá mala rozsiahle právomoci v Maďarsku, sa stal Kliment Vorošilov. Súčasťou tejto komisie boli aj zastupcovia Československa a Juhoslávie. Československá vláda sa usilovala pretlačiť do dohody o prímeri klauzulu o jednosmernom transfere obyvateľstva, teda o vysídlení maďarského obyvateľstva Južného Slovenska, čo sa jej však nepodarilo. Mierová dohoda napokon vo vzťahu k Slovensku kodifikovala také 4 alebo 5 princípov, a to obnovenie územnej integrity Československa, odchod maďarského vojska a štátnych zamestnancov alebo tzv. Aňašov, teda obyvateľov tej často, dá sa povedať, áno, tej materskej krajiny, ktorí prišli po viedenskej arbitráži na Južné Slovensko. Potom to bolo anulovanie všetkých legislatívnych a administratívnych opatrení vzťahujúcich sa na anexiu tohto územia. Ďalej tam bol zaujímavý bod vrátenie všetkých cenností, ktoré boli vyvezené zo Slovenska do Maďarska, a zaplatenie škôd spôsobených vojenskými operáciami a okupáciou Južného Slovenska. Čo sa týka samotného postavenia teda maďarskej menšiny na Južnom Slovensku, to kodifikoval, dá sa povedať, prijatý košický vládny program z apríla 1945, kedy snaha o transfer maďarského obyvateľstva sa stala základným pilierom politiky nového Československa. Jeden z bodov košického vládneho programu ponechal československé štátne občianstvo len maďarským obyvateľom, a to tým, ktorí buď bojovali proti fašizmu, alebo boli väznení práve fašistickým režimom. Ostatní sa mohli o československé štátne občianstvo usilovať len v rámci tzv. Reslovakizácie. K tomuto pojmu reslovakizácia sa potom ešte neskôr vrátim, aby som ho dovysvetlil. Čo sa týka konkrétneho riešenia
otázky maďarského obyvateľstva. Ja by som opäť z toho regiónu tých Nových Zánkov mohol pripomenúť alebo povedať niekoľko takých zaujímavostí. Napríklad, čo sa týka vyhlášok, okresný národný výbor v Nových Zánkoch vydáva vyhlášku o zákaze provokatívne a ostentatívne rozprávať na verejnosti po maďarsky a za porušenie tohto zákazu sa trestalo napríklad peňažnou pokutou od 10 do 5 tisíc korún, prípadne zatvorením previnilca na 12 až 14 dní. Teda rozprávať maďarsky na verejnosti mohli alebo dovolili len tým obyvateľom, ktorí neovládali úradný alebo iný slovanský jazyk. Takže takáto zaujímavosť. Nacionalizácia južného Slovenska, ale aj odôvodnené obavy z požiadaviek Maďarska na slovenské územie, kde žili teda Maďari, sa odrazili napríklad aj v žiadosti veliteľa 41. pluku v Nových Zánkoch, ktorú adresoval okresnému národnému výboru, kde chcel napríklad, aby prešetrili, prečo maďarskí obchodníci a živnostníci mali zavreté alebo zatvorené svoje prevádzky počas sviatku svätého Štefana 20. augusta 1945. Veliteľ pešieho pluku považoval toto jednanie za hrubú provokáciu a sabotáž a žiadal, aby teda proti previnilcom bolo nejakým spôsobom zakročené. Napokon okresný národný výbor dal túto celú vec prešetriť. Mala trošku takú úsmevnú dohru, pretože podľa zistení stanice národnej bezpečnosti, ktorá kontrolovala prevádzky týchto maďarských obyvateľov Nových Zánkov, zistila, že maďarskí majitelia prevádzok mali zavreté aj niekoľko dní predtým, a to len z toho dôvodu, že vlastne nemali čo predávať. Takže treba sa pozerať aj na to, že niekedy to tie zásahy voči tejto menšine nadobúdali aj taký tragikomický rozmer. Čo sa týka samotného maďarského obyvateľstva, to frustrované zo svojho postavenia, a tu treba úprimne priznať aj živené propagandou z Budapešti, ktorá o tom skorom vrátení a naprave všetkých krivd, pri rôznych príležitostiach vyvolávalo potyčky s orgánmi štátnej správy, ale aj napríklad s obyvateľmi slovenskej národnosti. Mám opäť niekoľko veľmi zaujímavých záznamov, napríklad z futbalových zápasov Nových Zánkoch, kde teda došlo priamo k potyčke medzi československými vojakmi a maďarskými obyvateľmi. A podľa tohto úradného záznamu boli vojaci vyprovokovaní a tým spôsobom, že vlastne maďarské obyvateľstvo nadávalo Slovákom a používalo také výrazy ako budoštót a také tie klasické nadávky. A vlastne skončilo to tak, že československí vojaci potom niekoľkých obyvateľov maďarskej národnosti inzultovali. Čo sa týka, ako som už hovoril, že to špecifikum tohto okresu je, že na jednej strane tam boli teda tie čisto slovenské obce, na druhej strane čisto maďarské. A zdá takou najproblematickejšou obcou okresu Nové Zánky boli Tvrdošovce, vtedy ešte nazývané Tardošket, kde podľa hlásení stanice národnej bezpečnosti o pomeroch v tejto obci toto hlásenie poukazovalo na nepriateľský postoj väčšiny obyvateľstva voči teda Československej republike, kde hovorilo, že teda najmä mládež sa často po večeroch opíjala a v noci robila výtržnosti a pri zásahu voči výtržníkom bol dokonca v jednom prípade napadnutý člen hliadky národnej bezpečnosti, kde počas jednej dedinskej zábavy jeden teda mladík hodil veľký pivný pohár do hlavy príslušníka národnej bezpečnosti, čím ho zranil a potom ušiel do Maďarska. A v závere vlastne celá táto správa stanice národnej bezpečnosti v Tvrdošovciach konštatuje, že tardoškecká maďarská mládež a väčšina obyvateľstva je nateraz pobúrená a terajšie vládne nariadenia nechcú zachovávať. Keď sa aj nejakého činu, hoci ktorý občan maďarskej národnosti dopustí, nerobí si z toho nič, nakoľko pred stíhaním trestného činu tunajšími úradmi a súdmi utečie ilegálne cez hranice do Maďarska. Čiže tam potom končí právomoc československých orgánov a vo viacerých dokumentoch sa stretol, kedy okresný národný výbor žiada bezpečnostné zložky, aby lepšie strážili tú hranicu, pretože v tom období bolo celkom
priateľné a bolo dosť dobre možné prekročiť túto hranicu. A stretávame sa napríklad aj v Nových Zámkoch s letákmi rôznej protištátnej povahy, ktoré boli práve pašované z Maďarska späť na toto územie Južného Slovenska, ktoré už bolo súčasťou Československej republiky. Čo sa týka zásahov voči maďarskému obyvateľstvu, mohol by som spomenúť ešte dve oblasti. Budem hovoriť o školstve a o cirkvi. Čo sa týka školstva, tak spočiatku sa počítalo s tým, že teda školstvo bude diferencované tým spôsobom, že slovenské dieťa bude navštevovať slovenskú školu, maďarské dieťa maďarskú školu. To sa však zmenilo potom, ako košický vládny program rátal s tým, že teda maďarské obyvateľstvo z Južného Slovenska bude vysťahované späť do Maďarska. Tak aj napríklad v Nových Zámkoch, opäť budem hovoriť ako príklad, toto mesto bolo zrušené maďarské gymnázium Petra Pazmaňa. Bolo nahradené československým štátnym reálnym gymnáziom. Keď som však študoval spisy k tomuto gymnáziu, bolo tu mnoho sťažností, že aj potom, ako teda bolo zatvorené maďarské štátne gymnázium, že tzv. Tie maďarské živly ostávajú na tomto gymnáziu. A potom to vyriešili vlastne predstavitelia okresného národného výboru, kedy požiadali, myslím, že poverenictvo školstva, aby vlastne menšinové gymnázium, ktoré fungovalo v Šúranoch v rokoch 1938 až 1944, myslím, teda jedno z tých dvoch gymnázií slovenských, ktoré existovali na území Južného Slovenska, ktoré bolo okupované Maďarskom, teda Košice a Šurany, tak toto gymnázium vlastne sa zrušilo, respektíve sa presunulo do Nových Zámkov a tým sa podarilo docieliť ten slovenský rád, nielen toho, čo sa týka zloženia žiakov, ale aj profesorského zboru. Čo sa týka teda cirkvi, tu okresný národný výbor v Nových Zámkoch vydáva nariadenia, kedy mali preveriť všetkých duchovných, ktorí pôsobili v okrese Nové Zámky. Čo sa týka teda týchto preverovaní, bolo potrebné o každom duchovnom podať osobitnú správu a na základe podkladov staníc národnej bezpečnosti vypracovával okresný národný výbor zápisnicu s krátkou charakteristikou duchovného a odporúčením na preloženie, respektíve na ponechanie v okrese. A keď už som teda hovoril o tom okrese Nové Zámky, tu bolo preverených celkovo 24 katolíckych, jeden kalvínsky duchovný a až 18 duchovných okresný národný výbor odporúčil neprevediť, respektíve vyhostiť z územia okresu. Potom viac môžeme ešte ohľadom týchto vecí rozoberať na diskusii, ale ešte by som sa zastavil pri poslednom bode a to sú tzv. Ľudové súdy, ktoré mali teda nejakým spôsobom sa vyrovnať s tým obdobím, ktoré tu bolo v tých rokoch 1938 až 1945 na tom Južnom Slovensku. Boli zriadené teda okresné ľudové súdy, respektíve miestne ľudové súdy. Špecifikáciou miestnych ľudových súdov bolo, že vlastne, či to už bol sudca alebo žalobca, tak nemusel mať vôbec právnické vzdelanie, bol to laik. Čo sa týka okresného ľudového súdu v Nových Zámkoch, ten začína fungovať niekedy koncom roka 1945, no je však v dosť nevyhovujúcich podmienkach, aj čo sa týka teda organizačného zabezpečenia budovy, ale aj čo sa týka teda personálu. Potom súd funguje najmä v rokoch 1946. Také najväčšie tresty, ktoré boli vykonané, neboli inak vykonaní v okrese Nové Zámky ani jeden hrdelný trest, teda trest smrti. Najvyšší trest dostali príslušníci práve šípových krížov, ktorí fungovali v Nových Zámkoch v tých rokoch 1944, koncom roku 1944, začiatkom roku 1945. A sú to väčšinou ľudia odsúdení za perzekúcie židovského obyvateľstva, respektíve za vraždy. Sú tam prípady, kedy tam máme ľudí odsúdených na 30 rokov. To bol, myslím, že najväčší trest, ktorý bol položený. Ale takisto boli tu aj súdy s ľuďmi, ktorí v roku 1938 sa mali nejakým spôsobom postaviť proti Československej republike. Veľmi zaujímavým materiálom sú tu súdne spisy k niekoľkým obyvateľom Šurian. V
súvislosti s tzv. Šurianskou tragédiou, ktorá sa odohrala na prvý sviatok Vianočný roku 1938, kedy sa ten slovenský dáv zhromaždil pred kostolom a maďarskí vojaci, respektíve jeden maďarský vojak vystrelil a teda zomrela potom tá Mária Kokošová. A tu potom nachádzame viaceré dokumenty, ktoré sa potom retrospektívne vracajú k tomu roku 1938. Takže zatiaľ to je len z mojej strany toľko, potom možno viac v tej debate. Ďakujem pánovi magistrovi Mitáčovi a poprosím ešte pána doktora Hruboňa. V predslove pána magistra Mitáča odznelo, že maďarské obyvateľstvo žilo stále v domnienke, že toto územie len dočasne pripojené Československu, že sa skôr či neskôr vráti k Maďarsku. Bola tu trošku podobná situácia ako napríklad v českom pohraničí, kde pretrvávali nádeje, dali by sa povedať, že zostane toto územie v Nemecku. Ako vlastne bolo na diplomatickom poli riešenie vrátenie týchto území Československu a z čoho vlastne vyvierali tie maďarské nádeje, že im tieto územia zostanú? Ešte skôr, než by som odpovedal na tú otázku, kým mám v čerstvej pamäti jednu takú krátku poznámku ešte k tomu, čo hovoril kolega. K tým okresným ľudovým súdom na južnom Slovensku, osobite na juhozápadnom, je zaujímavé spomenúť, že mnohé procesy pred retribučnými súdmi mali tzv. Kolektívny charakter. Boli súdené celé skupiny obyvateľov. Častokrát to bolo samozrejme za úplne banálne záležitosti a tie procesy dopadli takým spôsobom, že možno 90-95% z tých osôb bolo oslobodených spod obvinenia. Tie, nazvime to obrazne, väčšie ryby neboli ani nejakým spôsobom súdne riešené. Presnejšie boli snahy o ich potrestanie, ale keďže mnoho z nich emigrovalo smerom na západ, prípadne sa po nich československým úradom úplne stratila stopa, tak v Československu po roku 1945 neboli nejakým spôsobom potrestaní. Teraz sa vrátim k tej otázke viedenskej arbitráže, diplomatickým snahám o revíziu. Samozrejme, viedenská arbitráž bola hlavným problémom slovensko-maďarských vzťahov v rokoch 1938 až 1945. Dá sa povedať, že každý jeden aspekt, hlavne čo sa týka oblasti politiky a prístupu k menšinám, vychádzal práve z tejto viedenskej arbitráže. Na základe viedenskej arbitráže potom aj dôsledkov teda začala slovenská strana uplatňovať voči Maďarsku politiku reciprocity. O tom sa už dosť veľa popísalo, to bol ten princíp, koľko práv majú menšiny na území vášho štátu, toľko zase dáme vaše menšiny na území nášho štátu. Celému vojnovému obdobiu fakticky dominuje v diplomatických kruhoch úsilie o revíziu viedenskej arbitráže zo strany slovenskej, inými slovami o revíziu revízie, keby sme to takto mali pomenovať. Bolo tu viacero takých koncepcií, ako usporiadať slovensko-maďarskú hranicu. Veľmi dobre vieme a dodnes je to tak, že tie vlastne územia juhu Slovenska nie sú národnostne jednoliaté, ale sú rozmanité. Bolo to problém aj vtedy, vlastne ako nakresliť tú hraničnú čiaru. Akým spôsobom perspektívne viedenskú arbitráž revidovať. Ja častokrát v tejto súvislosti uvádzam taký jeden typický príklad. Ak poznáte trať Nitra Nové Zámky, tak v období po viedenskej arbitráži bola vlastne hraničnou stanicou stanica Branč Veľký Kýr. Keď je smerom od Nitry, Nitra, Branč patrili Slovensku, Veľký Kýr patril Maďarsku, ďalej tam máte Komiatice, Šurany, čo boli z absolútnej väčšiny slovenské obce, a potom tam máte národnostne nejednoliaté Nové Zámky, keď to tam bolo zhruba pol na pol, hej. Tak otázka, ako túto čiaru nakresliť? No nedá sa to samozrejme. A nielen v prípade slovensko-maďarské, ale aj v prípade iných štátov, hej. Podobne príklad Slovensko, podobne to bolo Maďarsko, Rumunsko a iné krajiny. Čo sa týka
diplomatických snách o revíziu arbitráže slovenská vláda v období druhej svetovej vojny sa v zásade nikdy nesnažila revidovať viedenskú arbitráž ako takú. Nikdy sa nesnažila vlastne prinavrátiť Slovensku tých 10 390 km2. Skôr sa pokúšala riešiť to národnostne problematické územie slovenskej jazykovej ostrovy, hlavne v okolí Nových zámkov, Vráblo, Levíc, Urbanova a Košíc a čiastočne aj Lučenca, kde naozaj niekedy tá čiara zo slovenského pohľadu, z pohľadu slovenského politického diskurzu bola vykreslená naozaj nespravodlivo, počím sa chápe teda, že bola nakreslená v rozpore s etnickým princípom. To, že sa viedenská arbitráž po vojne anulovala, bola vyhlásená za právne nulitnú a tá hranica sa vlastne vrátila do stavu spred roku 1938 je hlavne zásluhou politického lobbingu exilovej vlády Edvarda Beneša. Edvard Beneš presadzoval v exile koncepciu návratu československých hraníc do stavu spred roku 1938, teda vrátane oblasti Sudet, vrátane oblasti južného Slovenska, samozrejme potom vieme, že Podkarpatská Rus, ktorá bola medzi vojnovou období súčasťou ČSR, bola odstúpená sovietskému zväzu. To je v zásade asi všetko, čo by som k týmto diplomatickým snahám jednej a druhej strany povedal. Ešte keď som spomenul tú otázku, ako vlastne hranicu viesť, úplne identický problém bol vo vzťahu Maďarsko-Rumunsko. Maďarsko-Rumunská štátna hranica taktiež problematická bola vyriešená tzv. Druhou viedenskou arbitrážou z 30. augusta 1940, kedy bolo Maďarsku prečlenené rozsiahle územie vyše 43 000 km2 územia vtedajšieho Rumunska, to je oblasť dnešnej severnej Transylvánie alebo inými slovami Sedmohradská mesta ako Satumare, Kluž a podobne, kde percentuálne mali Rumuni ešte omnoho vyššie zastúpenie, než mali Slováci a Česi na slovenskom arbitrážnom území. Hej. Zhruba to bolo 50 na 50. Maďarská štatistika hovorí, že čiastočne mali najviac Maďari, Rumunska zase opačne. A také špecifikum snáh o revíziu viedenskej arbitráže spočívalo v tom, že všetky štáty v područí nacistického Nemecka, či to už bolo Slovensko alebo Rumunsko, sa snažilo revidovať hranicu aj cez jednu kartu, a to bola karta vojenského nasadenia armád oboch krajín v druhej svetovej vojny. Rumunsko svojim masívnym zapojením do vojenského konfliktu proti Sovietskému zväzu po boku nacistického Nemecka očakávalo, že im budú vrátené územia, ktoré jednak muselo odstúpiť Sovietskému zväzu, to znamená Besarábia, ale prioritne územie Sedmohradska. To bolo absolútnou prioritou generála, neskôr maršála Jona Antoneska, ktorú opakovane deklaroval pred Berlínom. Podobne aj slovenská strana. Čo však treba ešte pripomenúť, to bol postoj nemeckej strany. Nemecko v zásade nemalo nejaký záujem na revízii jednej či druhej viedenskej arbitráže z toho dôvodu, že po viedenských arbitrážach považovalo situáciu v tzv. Juhovýchodnej Európe za stabilizovanú a otázku perspektívneho riešenia štátnej hranice odkladalo na obdobie po skončení druhej svetovej vojny. Hej. Ale samozrejme bolo veľmi, veľmi otázne, akým spôsobom by sa táto južná hranica Slovenska riešila v prípade, že by Nemecko vojnu vyhralo. Teraz sa pohybujeme v dimenzii tzv. Kontrafaktuálnej histórii, hej? Ale z pohľadu Slovenska, z pohľadu tá vtedajšej politiky, bol jednoznačne triumfom to, že tá hranica sa vrátila do stavu spred roku 1938, hlavne teda vďaka lobbingu exilovej vlády Edvarda Beneša. Čiže toľko k tejto otázke. Ďakujem. Otváram diskusiu. Vidím, tu máme prvého záujemcu otázku. Nech sa páči.
Počkajte chvíľočku, mikrofón dostanete. Ja mám len veľmi krátku otázku. Keď by to nebolo k veci, nové zámky boli silne bombardované a veľké utrpenie v tých posledných, neviem presne dátumy, kedy boli bombardované. Ako sa vám to javilo v tých dokumentoch? Lebo tam prichádzal okrem tých vecí, čo ste spomínali, aj ten čisto humanoľudský problém. A tie nové zámky a to okolie bolo silne postihnuté. Keď to je mimo, tak nie, ale keď môžete niečo, tak... Čo sa týka nových zámkov, tak to je vlastne spolu s Nitrou asi najviac postihnuté mesto bombardovaním. Dá sa povedať, že veľká časť mesta bola zrovnaná so zemou. Robil som výskum medzi obyvateľmi mesta Nové Zámky, teda oral history, ktorí mi o tomto rozprávali dosť veľa. Dá sa povedať, že celé historické jadro bolo zničené. Prebehli tzv. Boli to tri bombardovania. Čo sa týka... Prečo bolo bombardované mesto Nové Zámky z toho strategického hľadiska, tak ide tu o to, že bol to veľmi významný dopravný železničný úzol. Najväčšiu dávku tých bomb dostala proste železničná stanica, ktorá bola totálne zničená. Tam ste mohli vidieť pokrútené kolajnice. V tom období, keď sa bombardovalo, práve na stanici prebiehal veľký ruch, čiže boli to obrovské obete. Každoročne si Novozámočania pripomínajú toto bombardovanie. Takže zahynuli to nielen Maďari, boli to Nemci, ale aj napríklad Ukrajinci. Takže bolo tu viacero národností. Čo sa týka dokumentov, v dokumentoch som toho až tak veľa nenašiel. Čo sa týka priamo bombardovania, skôr tých škôd, že teda naozaj to mesto riešilo... potom hneď od apríla 1945 vlastne, že čo robiť s novými zámkami a akým spôsobom začať odpratávať tie trosky a napravať škody. Zaujímavosť by som mohol povedať, že to obyvateľstvo, ktoré, alebo som hovoril o tých Aňašoch, že tí, ktorí prišli po roku 1938 po tej druhej, po prvej viedenskej arbitráži do Nových Zámkov, tak boli potom nasadzovaní na tieto práce a museli pomáhať pri odpratovaní týchto trosiek a potom boli vlastne, keď skončili, tak boli potom odsunutí do Maďarska. Takže aj takýmto spôsobom sa títo ľudia museli zapričiniť o znovu vybudovanie alebo o nejaké proste vyčistenie tohto mesta. Ešte by som doplnil kolegu v tom smere, že viaceré mesta súčasnej Slovenskej republiky boli v tom období poškodené nielen bombardovaním, ale aj poškodením dôsledku vojenských operácií, ktoré sa pre nich odohrávali v ich bezprostrednej blízkosti. To práve prípad Komárna, ktoré veľmi výrazne utrpelo dôsledku delostreleckého a minometného ostreľovania. Pri Komárne stál niekoľko týždňov front, viedli sa o túto oblasť intenzívne boje. Teraz vám tie čísla neviem z hlavy povedať štatistiky, ale jednoznačne tam bolo mnoho viac domov poškodených, niekoľko desiatok domov, dokonca veľmi ťažko. Takže toľko na margo toho. Ešte som zabudol spomenúť len... že vlastne nebolo to sovietské bombardovanie, bolo to spojenecké bombardovanie, čiže bombardovali to Američania. Mám jedného známeho Nových Zámkov, ktorému sa podarilo dostať až priamo k dokumentom amerického letectva, kde sa práve týmto nadšencom z Nových Zámkov podarilo veľmi komplexne poskladať ten obraz o tom bombardovaní, odkiaľ vyleteli lietadlá, presne kedy bombardovali, koľko tón náloží zhodili. Možno taká zaujímavosť priamo vo vestibule železničnej stanice v Nových Zámkoch je taká maličká výstava, ktorá hovorí práve o tomto bombardovaní na poschodí. Takže keď budete niekedy v Nových Zámkoch, môžete si ich pozrieť. No, nech sa páči. Ďalšie otázky? Áno, prosím. Táto téma ma naozaj veľmi zaujala, keďže mám početnú rodinu práve z tej oblasti, ako ste povedali, Jatov, Tvrdošovce, spojnica medzi Komjaticami sú Rastislavice, Degeš. Chcel by som povedať, a myslím si, že vy to historici veľmi dobre viete, a bolo by to správne, že v tomto ťažkom období vlastne slovenského štátu a týchto slovensko-maďarských vzťahov veľa slovenských
som povedal, takých zanietených rodín pomáhalo počas vojny utečencom, ktorí práve cestu, ako ste tak naznačili, tá hranica niekedy nebola až tak strážená. A veľa, veľa dolnozemských Slovákov z Vojvodiny, ale aj z Nadlaku, ale aj z Bihorskej župy, to znamená z Transylvánie, zvláštnym spôsobom utekalo aj cez tieto hranice. To je jedna vec. Druhá vec, ma veľmi zaujala, vravili ste, že židovský kódex sa v Maďarsku prijal o niečo skôr ako u nás. Asi tak, je to pár týždňov nejaký rozdiel. Vie sa, koľko židovských teda obetí konkrétne z maďarského územia teda bolo vyvraždených? Ja viem to číslo, ale bolo by snáď dobre, aby sme to trošku porovnali aj v súvislosti so Slovenskom, že koľko z Maďarska. A ešte taká doplňujúca otázka. Ja viem, že niekoľko, teda desiatok a stoviek židovských rodín zo Slovenska v tom prvom období, keď obsadil Horty južné Slovensko, ako keby utekali do Maďarska. Najprv mali takú prvú fázu takej nádeje, že snáď sa v Maďarsku zachránia. V prvom období. Tak preto ma zaujíma, že kedy boli tie deportácie s porovnaním s našimi deportáciami na Slovensku. Ďakujem. Najskôr som sa vyjadril k tým protižidovským opatreniam maďarskej vlády. Obdoba slovenského židovského kódexu, ktorá židov definovala na rasovom princípe, bola v Maďarsku prijatá v auguste 1941, čiže cirka mesiac pred prijatím židovského kódexu na Slovensku, 9. septembra 1941. Na tú druhú otázku, to presné číslo len teraz z hlavy neviem povedať, skôr by sme sa ale mali pri analýze politiky holokaustu jednotlivých štátov, keď to už chceme komparatívne porovnávať, pozerať na to, koľko percent obyvateľstva jedného či druhého štátu tú vojnu neprežilo. A v tomto prípade asi Slovensko bohužiaľ vyhráva. Ani ho neviem z hlavy, neviem. Ale nie sa v tom období za slovenského štátu, koľko bolo maďarských obyvateľov. Nás koľko bolo Slováko vtedy? 27, 28 milióna? Neboli 5 milióny, myslím, sú obyvateľov. 2,8 približne. Tak, tak, no. Maďarov po arbitráži niekoľko desiatok tisíc, ale nechcem teraz streliť. Ako na území Slovenska myslíte, hej? 67 tisíc, hovorí kolega, hej? Áno, prosím, ďalšia otázka. Tak ja by som mal asi viacej otázok. Za prvé, nakoľko si ja pamätám, keď som čítal dokumenty Slovenskej národnej rady po vojne, ktoré hovorili o tých menšinových postihoch, tak sa tam vždy spomínala výnimka pre tých príslušníkov menšín, ktorí sa nejako zapojili do odboja alebo ktorí preukázali vernosť republike. Tak pokiaľ viete povedať, že do akej miery sa toto reálne dialo, táto výnimka, čo bola zakotvená v tých dekretoch SNR. Druhá vec, čo by ma zaujímala, či boli nejaké také antimaďarské pogromy v rámci presunov maďarského obyvateľstva, analogické tomu, čo sa spomína s deportáciami Nemcov z českých zemí. A tretia, posledná otázka. Historiografia v rokoch 48 až 89 často spomínala, že vládol nejaký šovinizmus v povojnovej ČSR. Práve aj v tejto otázke vysporiadania sa s maďarskou menšinou, ktorý bol vlastne prekonaný až tým komunistickým prevratom v roku 48, kedy dostali vrátené práva a tak ďalej. Takže do akej miery to v roku 48 sa teda skutočne prekonala takáto nejaká šovinistická fáza alebo nespravodlivosti. Ďakujem. Čo sa týka tých nariadení Slovenskej národnej rady, máme také dva extrémy. Na jednej strane je, že čo sa týka teda maďarského obyvateľstva, ktoré žilo na južnom Slovensku. Nariadenia hovorili, že teda, čo sa týka československého štátneho občianstva,
to môžu teda dostať iba tí, ktorí teda bojovali proti fašizmu, respektíve boli nejakým spôsobom perzekovaní. A potom bola tá druhá časť, ktorá mala byť súdená ľudovými súdmi. Ale nejakým spôsobom nebola zachytená tá väčšina tých obyvateľov, ktorá bola politicky absolútne indiferentná, ktorá sa nezapájala do ničoho, hej. Čiže to bolo potom riešené tzv. Reslovakizáciou, ako som už hovoril. Ja sa priznám, že čo sa týka teda môjho výskumu v archívu, ja som sa nestretol ani s jedným dokumentom, kde by som práve videl takýchto ľudí. Čo sa týka odbojárov, tak skôr to boli odbojári, ktorí prichádzali na južné Slovensko z tých krajov severnejšie. Ale čo sa týka môjho výskumu, ja som na toto nenarazil. Samozrejme, boli tu potom komunisti, hej, maďarskí, tak určite tí samozrejme boli nejakým spôsobom vyňatí z tohto, to určite, lebo však... A potom aj samozrejme príslušníci Slobodovej armády, ak boli nejakí, teda boli, ale hej. Ja ešte taký krátky koment, síce som sa tiež osobne výskumne nezaoberal obdobím tzv. Ľudovej demokracie, ale ja si myslím, že to, na čo sa kolega pýtal, bolo do veľkej miery závislé aj na osobných vzťahoch medzi dotyčnými, ktorých chceli súdiť, a medzi novou mocou, ktorá v tom ktorom okrese vládla. Ja som si to všimol napríklad pri výskume príslušníkov Hlinkovej gardy. Myslím, že sa v tomto smere postupovalo úplne identicky. Bolo to vždy o osobných väzbách, koniec koncov ako vždy v slovenskom vývoji, a nielen slovenskom. Ja sa ospravedlňujem, len tú druhú otázku som si nestihol zapísať. Určite nie v takom meradle ako v českých krajinách, to sa vôbec nedá ani s tým porovnať. To proste v Čechách sú to tisíce obyvateľov v nemeckej národnosti, ktoré boli povraždené. Stávali sa určite aj individuálne prípady na Slovensku, keď najmä presúvali Maďarov do českých krajín v rámci tých presunov obyvateľstva. Napríklad myslím, že v Trsticiach zasahovala dokonca Československá armáda, kde došlo aj streľbe a nejakým zraneniam, ale k žiadnej strate na životoch. Ani neviem, že či bol nejaký prípad taký, že bol niekto pri takomto niečom zavraždený alebo teda zabitý. Ten šovinizmus Prvej republiky. Samozrejme, tak súvisí to s tým, s tou politikou východného bloku, teda komunisti v Československu, komunisti v Maďarsku už sa na túto problematiku trošku inak pozerali. Je to aj v dokumentoch, aj vo vyhláseniach predstaviteľov komunistickej strany po roku 1948 jasne dochádza k zmene toho kurzu, kedy maďarské obyvateľstvo dostáva späť československé občianstvo, dokonca sú ľudia aj odškodňovaní, napríklad tí, ktorí boli presúvaní v tých rokoch 1945, ale najmä v rokoch 1946-47 do českých krajín, tak sú potom aj nejakým spôsobom odškodňovaní, a takisto boli aj navrátené majetky obyvateľov maďarskej národnosti po roku 1948, ktoré práve spadali pod konfiškáciu v tom roku 1945. Neviem, či sa dá hovoriť o plnohodnotnom vyrovnaní, ale bolo to diametrálne odlišné s tým obdobím, ktoré tu bolo v rokoch 45 až 48, čo sa týka prístupu k maďarskej menšine. Prosím, áno. Ďakujem za vaše zaujímavé prednášky. Ja by som predsa len ešte chcel nadviazať na otázku pána. Či historický výskum dneska pokročil natoľko, že poznáme počty tých obyvateľov maďarskej národnosti, tých antifašistov a tých, ktorí boli perzekovaní, ktorým bolo vrátené československé občanstvo. Či to poznáme? Toto ľudí zaujíma, táto konkrétna vec. Do roku 1948, teraz hovorím o tom prvom období. Máme také poznatky?
historici? Ja osobne ich nemám a neviem, že by sa s týmto niekto zaoberal na Slovensku. Myslím, že nie je to nejakým spôsobom kvantifikované. Lebo ono to vypadá tak trošku veľkolepé, keď košický vládny program prehlási, že antifašisti a perzekovaní, im bude vrátené občanstvo. Vypadá to ako gesto, veľké gesto, ale konkrétne čo z toho bolo teda? Toto teda neviete, to je škoda. To by som dával podnet, aby ste to vypatrali. A druhá vec, konkrétna taká malá detailná otázka. Mňa zaujímajú úzkokolejné železnice. Viem, že bola taká jedna poľnohospodárska zo Šurian, vozila repu, išla smerom na sever a tu ona bola dosť rozsiahla, mala niekoľko vetví a hranica ju pretínala tesne nad Čuranmi, možno nejakých 10 kilometrov. Tí, ktorí odtiaľ pochádzajú, vedia, poznajú, tak jak to bolo s tou prepravou tej repy alebo tých poľnohospodárskych plodín? Či to fungovalo počas vojny? Alebo bola nejaká hraničná kontrola na tej hranici? Ako to bolo, prosím vás? To je poľnohospodárska železnička zo Šurian z cukrovaru do tých polí na sever. Ako to bolo? Keď hovoríte, že ste robili taký podrobný výskum, toto by ste mohli vedieť. Čo sa týka teda tejto oblasti, ja som sa venoval skôr tej politickej a spoločenskej situácii a nie tak tej hospodárskej. A čo sa týka tej výmeny tovarov medzi, neviem, či si sa pýtali... Hraničná kontrola, jak to prebiehalo tá preprava, tá každodenná, to fungovanie tej železnice, úzkokolejky, ako to fungovalo? Čo sa týka úzkokolejky, nemám o tomto žiadnu vedomosť. No vidíte, to je druhý podnet pre vás. A ešte takú jednu otázku, ak dovolíte, keď už mám slovo. To je trošku vážnejšie. Spomínali ste, že bol teda ten Kliment Vorošilov, že Budapešti viedol, vlastne spravoval celé Maďarsko, tá sovietská vojenská administrácia. A tesne po vojne, viem, že vyslali svojich emisárov do niektorých miest v Európe, aby sústreďovali, aby zbierali utečencov maďarských, ktorí boli po Európe roztrúsení. Boli predsa emigranti rôzneho druhu, boli Maďari, myslím, občania Maďarska, boli trebárs v Nemecku, vo Francúzsku, Holandsku, ja neviem, Švédsku. A viem, že v Prahe to viedol, že bol poverený pán Ivan Kováč. On bol vlastne Rusín, on v tej dobe žil. On pochádzal z podkarpatskej Rusy a vedel veľmi dobre maďarsky. No skrátka, on tam pôsobil nejaký čas na tom zbernom punkte, tak by som to povedal, a kopu zaujímavých ľudí prešlo cez jeho ruky. On im vystavil, povedzme, nejaké doklady a na základe tých dokladov sa mohli vracať do Maďarska. Ale podstata otázky. Veľmi zaujímavé rozhovory on s nimi mal, s tými repatriantami. Tam boli často vysokí politickí a vojenskí predstavitelia. Viem, že bol tam dokonca jeden maďarský vysoký dôstojník, generál, ktorý bol členom Maďarskej kráľovskej rady. Či ako sa to volalo, to bol taký nejaká, v dnešnom poňatí asi Rada bezpečnosti, lebo tak. A tam sa riešili veľmi dôležité veci. V podstate od roku 39 až do 44. Existujú, máte prístup k takýmto nejakým záznamom alebo nejakým protokolom? Ja si myslím, že to dostali Sovieti nakoniec, ten Vorošilov, a je to niekde v Moskve. A tam by sa našlo kopa veľmi zaujímavých vecí, akým spôsobom boli prijímané rozhodnutia tej kráľovskej rade. Strategických vecí sa to týkalo. Či o tom niečo viete? Ďakujem. Ja len na margo tým vašim podnetom. Nie som človek vševed a samozrejme, s čím sa nestretnem, nebudem klamať, tak poviem, že som to neštudoval. Takže keď poviem, že neviem na vašu otázku odpovedať a ak niečo nie je témou môjho záujmu, tak sa toho nezaoberám a žiaden historik nie je odborníkom na všetko. To je toľko moja odpoveď k vašej otázke. Áno, nech sa páči. Ja sa chcem na rozdiel od takých detailných vecí, ktoré pochopiteľne nemusíte poznať, lebo však
výskum môže byť širokospektrálny, ale je o také dve zásadné veci. Poprvé ten problém reciprocity. V akom rozsahu alebo do akej miery on zohral svoju funkciu viac menej v obrane tej slovenskej menšiny na tom zavratom území. Pretože to bol dosť tvrdý, by som povedal, teda tvrdá podmienka zo strany vtedajšej slovenskej vlády, že teda takýmto spôsobom sa pokúšali chrániť. Boli tam následkom toho aj gymnázia slovenské dve, aj iné proste inštitúcie a tak ďalej. No ale do akej miery v princípe tento moment, tento fenomén zohral svoju rolu. A potom druhá otázka, pokiaľ ide už tesne po vojne, vieme o tom, že bola taká akcia Vlasť volá, alebo tak sa to nejak volalo. Teda, to bola prakticky výmena maďarského obyvateľstva a snaha osídliť južné Slovensko Slovákmi, ktorí by na Slovensko teda prišli. Nejako to haprovalo, aj to stroskotalo, že by ste aj o tom niečo povedali. Na začiatok ešte len takú malú poznámku k tej vašej otázke, čo sa týka výmeny obyvateľstva, tak v najbližšej dobe o tom určite usporiadame špecializovaný diskusný večer, potom sa budeme k tomuto môcť vrátiť a takže troška bude obmedzená odpoveď na váš odpoveď. Pripravujeme na toto zvlášť diskusný večer, lebo sa blíži výročie týchto udalostí. Ja by som odpovedal na prvú časť vám položené otázky, ten princíp reciprocity. Z hľadiska slovenskej menšiny v Maďarsku to malo zásadný význam, pretože potom, čo maďarská vláda uvidela, že slovenská strana začína hroziť alebo začína prijímať podobné opatrenia ako maďarská pôvodne vojenská, neskôr civilná správa, tak tú svoju národnostnú politiku voči slovenskej menšine nechcem povedať, že zliberálnila, to je asi príliš silné slovo, ale tie prechmaty, ktoré sa tam stali v období novembra, decembra 38 sa výrazným spôsobom obmedzili a boli na to vyvíjané tlaky z oficiálnych miest v Budapešti zo strany ministerstva vnútra, aby podľa možností maďarské orgány takýmto excesom zamedzovali, pretože samozrejme to malo veľmi zlý propagandistický efekt, ktorý potom slovenská vládna režimová tlač využívala, publikovala a nerobilo to Maďarsku skrátka dobrý imidž, hlavne pred zahraničím. Tá reciprocita mala niekedy aj možno také komickejšie podoby, keď sa maďarské orgány snažili naverbovať do armády aj predstaviteľov strany Slovenskej národnej jednoty, ich popredných činovníkov vo viacerých slovenských okresoch, tak na oplátku slovenská strana pohrozila tým, že naverbuje Janoša Esterházyho, ktorý bol vedúcim predstaviteľom maďarskej strany na Slovensku a podobné ďalšie prípady. V tom kontexte doby a z hľadiska postupu voči menšinám to efekt malo, aj keď zase v zásade princíp reciprocity nikdy nie je pozitívnym zjavom v politike ktoréhokoľvek štátu, pretože tí ľudia sú fakticky rukojemníci aj na jednej, aj na druhej strane. Čo sa týka toho princípu reciprocity, tam len treba povedať a vychádzať z toho, že podľa mojich zistení slovenská strana nemala inú možnosť, ako reagovať len zavedením teda princípu reciprocity, pretože maďarská strana jednostranne proste zasahovala voči nemaďarskému obyvateľstvu, teda na tom južnom Slovensku. Ale to sa netýka len roku 1938, ale aj to obdobia až do konca vojny. Podľa štatistík máme cca 100 000 obyvateľov, ktorí v tomto období opúšťajú územie južného Slovenska. Ja som vo svojom výskume narazil, práve keď kolega spomínal tú stranu Slovenskej národnej jednoty, tak taký rozsiahlý elaborát niekoľko sto stranový, kde teda, ktorý popisuje tie výčiny maďarskej moci voči slovenskému obyvateľstvu a je tam tiež taká jedna priložená tabulka, kde teda oni opisujú alebo pripúšťajú, že to mohlo byť až 150 000 obyvateľov.
ale tak medzi tými 100 000 až 150 000 obyvateľmi určite je to číslo správne, že toľko muselo opustiť južné Slovensko. Čo sa týka druhej otázky, teda tej akcie Mať volá, respektíve tej výmeny obyvateľstva, v rámci výmeny obyvateľstva to bolo skoro, dá sa povedať, porovnateľné, myslím, že 74 000 Slovákov a 73 000 Maďarov späť. Táto akcia, skôr by som sa pozrel, že čo priniesla. Na južnom Slovensku teda mala posilniť ten slovenský element, hej. Toto žiaľ nepriniesla. To obyvateľstvo postupom času nejakým spôsobom asimilovalo a dokonca sa hlási doteraz k maďarskej národnosti, hej. Čiže ja keď som sa stretol s výskumom, takže tí obyvateľia, ktorí sa hlásili v tom období, že to boli presídlenci Slováci z Maďarska na Slovensko, postupom času, ako žili v tom prostredí, nejakým spôsobom sa asimilovali, hej. Čiže dá sa povedať, ten prvotný zámer toho, že ten presun toho obyvateľstva, záchrana tých Slovákov z Maďarska, pretože vieme, aká situácia bola v Maďarsku, čo sa týka slovenského obyvateľstva, a tam tá programová asimilácia funguje od roku 1918 v obrovských rozmeroch, takých, ktoré si možno ani nevieme predstaviť. Ja by som to v tomto smere až tak tragicky asi nevidel a vychádzam teraz aj z môjho konkrétneho výskumu, keď hovorím o tej reslovakizácii juhu po roku 1945. Opäť spomeniem Komárno, to je veľmi dobrý modelový príklad z viacerých hľadisk. Po viedenskej arbitráži a po tom prvotnom odlive obyvateľstva českého, slovenského pôvodu v Komárne žilo cirka, myslím teraz, 98,5% obyvateľstva, ktoré sa hlásilo k maďarskej národnosti. Hovorím teraz o Komárne ako meste, nie ako okrese. Ten etnický obraz mesta sa v zásade až do konca vojny nejakým spôsobom nemenil. Po vojne mala tá reslovakizácia, aspoň v tomto prípade, ale verím tomu, že je to podobne aj v iných mestách, zásadný vplyv. Hej. Do Komárna bolo presťahovaných niekoľko stoviek rodín z Békešskej Čaby a z Tótkom Lošu a práve oni, tieto rodiny, ktoré tam boli usídlené, sa postarali svojím spôsobom o to, že tá demografická národnostná štruktúra Komárna v súčasnosti je v takom stave, ako je. Hej, cirka podľa posledného sčítania 65-35. Takže ja si myslím, že tá reslovakizácia a výmena obyvateľstva aspoň v určitých regiónoch mala dosť dôležitý vplyv aj z hľadiska súčasnosti, keď sa pozrieme na tú etnickú mapu Slovenska. Áno, nech sa páči. No, ja by som takú jednu v rámci tej reciproty, čo si len pamätám, jak športové udalosti, že kde si bol vylúčený slovenský klub z nejakej súťaže a na to zavolali predsedu Slovenského futbalového zväzu, či jak sa vtedy volali, a bol vylúčený nejaký maďarský klub z tej súťaže primeraný. To len tak prehnané. Ja si tak pamätám také, keď sa čítalo športové noviny, človek nevie, kedy to bolo a tak, ale a taký pigel. A čo ja som, jednu takú malú spomienku, a bude z toho taká malá otázka, ja som prežil v oblasti Severné Slovensko, teda kres Stará Ľubovňa a pohraničie s Polským, kde posledný val armády nebola nemecká armáda, ale maďarská armáda. Ako ešte ľudováci, len sme to vedeli, už pokrytí po lesoch, ale boli mnohí, ktorí z tých maďarských vojakov, ktorí hovorili po slovensky. A hovorili, že sú od Levíc alebo tak, ale to už boli tí starší, ktorí prišli s nimi do kontaktu, bo my sme držali sa maminých sukní, hej, keď sa to tak bolo. No ale si pamätám, že tá posledná válka, keď odchádzali predtým Rusi, boli Maďari a tá armáda tvrdšie postupovala, najmä v rekvirácii tých vecí, hej, konie, povozy a on je tvrdšie maďarská armáda ako nemecká armáda. Prosím, možno k tomu Komárnu pred viedenskou arbitrážou bolo koľko percent maďarského obyvateľstva, keď 98,5 bolo po? Podľa posledného štatistického sčítania z roku 1930 žilo v Komárne, myslím, 26% občanov československej národnosti. V československých sčítaniach sa to bralo dokopy,
keďže oficiálne bol jednotný československý národ, čiže zhruba štvrtina. Hej. Väčšinou to boli štátni zamestnanci, ktorí vlastne do Komárna sa prisťahovali až po roku 1918 a ich rodiny. Hej. Zase keď sa pozrieme na štatistiky ešte tesne po vojne, kedy teda už tam nemôže byť žiadna námietka, že obyvateľstvo sa hlásilo k... Teda, že sa nehlásilo k slovenskému pôvodu z nejakých dôvodov, že bola silná maďarizácia a podobne, ako to bolo ešte v roku 1910, tak naozaj v tých jednotlivých sčítaniach, v tom prvom mimoriadnom, potom v sčítaní z roku 21-30, vidno, že tá, ten československý živel obyvateľstvo tam postupne narastalo, ale ako Komárno malo v zásade vždy skôr maďarský charakter. Možno neviete, koľko židovského obyvateľstva a romského bolo? Tak len orientačne. Pri Rómoch je to problém, pretože sa nevykazovali ako samostatná kolónka. Väčšinou sa hlásili k vtedy majoritnému obyvateľstvu. To znamená, že v období Československa sa hlásili k československej národnosti v období teda maďarského kráľovstva k maďarskej. To isté aj so Židmi, hej? A to neplatí zase len v Československu, Maďarsku, ale všeobecne v Strednej Európe. Židia sa v štatistikách vždy identifikovali skôr cez kolónku svojej viery, izraelického vierovýznania ako národnosti, hej? A keď ide o Komárno, tak tá židovská komunita mala približne 2000 príslušníkov. Vojnu prežilo 248. Ďakujem. Ešte jedna otázka, ale už záverečná. Prosím vás, ešte taká vec ma napadla. V tom 38. povedenskej arbitráži došlo predsa len aj k zmene hospodárskych a finančných pomerov tých obyvateľov odstúpeného územia. Sám viete dobre, že Československo bolo priemyselný štát a hodne tých výrobkov, ale aj spotrebných, bolo lacnejších ako v Maďarsku. Nezaznamenali ste nejaké demonstrácie v niektorých mestách Slovenska, v Košiciach alebo v Komárne, že protidrahotné, že? Viem, že na východe, tam na tej podkarpatskej Rusi, boli Mukačové demonstrácie Minden Draga, Wissen Praga, to poznáte. A Munka Kenneret, a ešte jeden, pán hovoril, a lístek do kina za korunu. Čiže predpokladám, že niečo také bolo v tom 38., ale vy to viete asi lepšie. A druhá vec, predsa len, či ste nenarazili na inú stránku toho obdobia, kedy územie patrilo Maďarsku, 38-45, a konkrétne, či sa tam aj niečo postavilo, vybudovalo. Košice boli predsa len veľké mesto, povedzme, nejaké závody, prevádzky, či sa rozšírili. Priemysel, stavebníctvo, možno nejaké železnice. Toto by ma zaujímalo, lebo nemôžeme len na to pozerať, že bolo to vyslovene negatívne. Určite tam aj nejaký rozvoj bol. Máte k tomu nejaké, prosím, poznatky? Ďakujem. Vyjadril by som sa tak komplexnejšie k tej hospodárskej stránke, ako to vlastne bolo. Spomínali ste tie demonstrácie, o nejakých masových demonstráciách na odstúpenom území Južného Slovenska neviem, ale skôr sa to prejavovalo jednak v letákových akciách, ilegality a takisto aj v tých celkových postojoch obyvateľstva voči režimu. A nielen obyvateľstva menšinového, ale samotného maďarského. Hej. Mnoho tých ľudí, ktorí zostali v týchto mestách žiť aj po vojne, myslím, že ľudí maďarskej národnosti sa vyjadrovali vo svojich spomienkach neskôr v 60. rokoch, že to 20-ročné obdobie pri náležitosti k Československu bolo neporovnateľné po hospodárskej a takisto sociálnej stránke v porovnaní s tým obdobím pri náležitosti k Maďarsku počas vojny. Samozrejme sa na tom podpísala aj s tým spôsobom aj vojna a všeobecný nedostatok a podobne. Ale ešte by som teda spomenul, čo sa týka tej hospodárskej roviny. Jednak treba spomenúť jednu vec. V Maďarsku fungoval veľmi slabý sociálny systém. Mnoho obyvateľov, a to sa dozvedáme aj zo situačných správ, hlavnoslužnovských úradov, trpelo doslova
nedostatkom základných komodít. V tomto smere naozaj Slovensko bolo na tom hospodársky lepšie. A keď ide všeobecne o tú priemyselnú alebo hospodársku sféru, tak práve častokrát podniky, ktoré sa nachádzali na arbitrážnom území, narazili po prečlení do Maďarska na problém. A to bol problém konkurencie. Totižto maďarský trh bol o mnoho väčší ako trh československý. Na to napríklad doplatili komárňanské závody, ktoré v období Československej republiky prosperovali. V období rokov 38-45 museli výrazne obmedziť svoju prevádzku. A takisto nesmieme zabúdať na to, že viedenská arbitráž, nová línia, ktorá bola vytýčená medzi Slovenskom a Maďarskom, veľmi ovplyvnila aj celkovú logistiku v štáte. Hej, keď ste spomínali tie železničné tráte, to bol častokrát problém, čo sa týkalo distribúcie, exportu a zásobovania celého trhu. Ešte jednu vec k týmto hospodárskym veciam by som povedal. Tu treba brať na zreteľ, že maďarská vláda toto územie považovala, respektíve keď sa vrátilo späť do Maďarska, malo to byť spotrebným územím. Čiže malo byť to územie, kde by sa práve vyvážali tie výrobky z Maďarska. To znamená aj napríklad, čo sa týka, vieme, južné Slovensko, úrodná pôda, Žitný ostrov, koreninová paprika, tabak, dôležité komodity, ktoré zásobovali československý trh. Keď toto územie prišlo opäť do Maďarska, tak sa veľmi výrazne museli obmedziť výsevné plochy. To znamenalo narast nezamestnanosti, pretože ako maďarská vláda nedovolovala, aby toto územie konkurovalo, čo sa týka poľnohospodárstva, územiam, ktoré boli v Maďarsku. Hej? Čiže tam tej úrodnej pôdy je mnoho viac ako u nás na Slovensku, na severe. Čiže práve týmto si tí poľnohospodári si značne pohoršili, pretože po 38. si musíme uvedomiť, že to územie, keď maďarská armáda po 2. novembri, respektíve postupne ako etapovito to bolo obsadzované, bolo hermeticky uzavreté. Čiže vy ste sa vôbec oficiálne nemohli dostať na Slovensko v tých prvých týždňoch napríklad. Hej? A tí ľudia prišli o tzv. Prirodzené odbytiska svojich tovarov a v mnohých prípadoch ich to položilo ekonomicky. Ďakujem. Môžem? Žiaľ, musíme už čas pokročiť, ale pokiaľ máte nejaké otázky, môžete sa už po skončení diskusného večera opýtať naši hosti, prípadne im poslať nejakú otázku mailom. Skôr sa s vami rozlúčim. Ešte by som chcel jednu takú vec. Niektorí z vás sú tu prvýkrát a pokiaľ by ste si želali dostávať pozvánky na naše akcie, vo vestibule je prezenčná listina, na ktorú môžete napísať svoju elektronickú adresu a budem vám tieto pozvánky posielať. Teraz mi prosím dovolte, aby som poďakoval našim vzácnym hosťom doktorovi Antonovi Hruboňovi a magistrovi Janovi Mitáčovi, že sa s nami podelili o svoje poznatky a ďakujem aj vám, že ste prišli na náš diskusný večer a želám vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.